Na začiatku vznikol vesmír, čo nasralo veľa ľudí a vo všeobecnosti to bolo považované za zlý ťah. Obývačka bude mať o 100 rokov úplne iný výhľad. Inžinieri a roboti postavia nové divy sveta, lebo na to, aby sme prežili do ďalekej budúcnosti, jednoducho budeme musieť postaviť veľké veci. Vieš, myslieť vo veľkom. Zatiaľ, čo autobusy nesú pešiakov s cedulkami pred šošovky kamier, lebo peniaze spájajú. A jednota je dobro. Existujú obavy, že tarify donútia návrat veľkovýroby do štátov a trojročný otrok za oceánom už nebude vyrábať tvoj iPhone. Každopádne, ľudia sú blažene nevedomí o rozsahu zvratu, ktorý sa blíži. V priebehu 18 mesiacov pravdepodobne budeme mať AI, ktorá prekoná najlepších právnikov, softvérových inžinierov, lekárov, v podstate prekoná ľudí takmer v každej dobre platenej profesii založenej na vedomostiach. Budeme sa musieť stať planetárnymi inžiniermi. A keď o milióny rokov Slnko expanduje, 1 gigaštruktúrou na mesiaci od neho odtiahneme tú kolísku, na ktorej to všetko začalo. Lebo sentiment. O 2 mesiace začne upgrade dopravy, lebo Tesly sú samostatné od prvého dňa, keď prídu na svet. Naši budúci doktori prechádzajú skúškami vďaka AI, takže by sme mali začať so zdravým jedlom. A produkt, ktorý nám pomôže kolonizovať vesmír, sa nachádza v globálnom inžinierskom sídle v Palo Alto. Optimus je samostatný od prvého dňa, keď príde na svet. Stačí, že sa vie nabiť. Ostatné sa doučí. Budúcnosť je už dávno tu. Teda vo vývojovom laboratóriu Tesly. Koncom roka sa rozšíri do jej továrni, koncom 26 na ďalšie planéty a koncom dekády do našich domov. Ale kto by investoval do budúcnosti, keď môže? I am so sorry! This is not what we want.